Ja som sa v podstate stretla s navigáciou v povolaní asi pred takými 2,5 rokom. Keď som bola v situácii, robila som konzultanta v oblasti HR a nevedela som sa rozhodnúť, ktorým smerom ísť, či ísť viac menej v oblasti personalistiky alebo či radšej oblasťou obchodu. A dnes som na pozícii branch manažera, kde robím vlastne aj obchod, aj personalistiku súčasne. Takže určite ma to posunulo ďalej, pomohlo mi to a myslím si, že je to veľmi zaujímavé aj v tom, že aj v súčasnosti, keď mám nejaké nejasnosti alebo pochybnosti ako ďalej, tak vyhľadám EUku a absolvujeme toto sedenie, aj keď už nie je tak pravidelne ako predtým, každý týždeň, mesiac, ale aj teraz občas požiadam o nejaké sedenie, aby mi to pomohlo rozhodnúť sa, ktorým smerom ísť. Takže navigáciu by som určite odporúčila ľuďom, ktorí nevedia sa rozhodnúť možno, akým smerom ísť, akou oblasťou. Tiež by som to odporúčala aj v tom prípade, keď napríklad nevedia, že v čom sú dobrí, aké sú ich silné stránky a ktoré vlastne povolania tým môžu využiť v rámci tých svojich silných stránok. A v každom prípade mne to pomohlo aj, znovu to opakujem, v rámci toho sebavedomia, čiže sme hľadali také tie možnosti alebo možno tie silné stránky, ktoré mi pomohli zdvihnúť si to sebavedomie a veriť sama seba a ísť si za tým svojim cieľom.